Ak hľadáte byt so skvelou dostupnosťou, výbornou strategickou polohou a kompletnou rekonštrukciou, tak ste na správnom mieste. Pozdravujem z mesta Holíč na Záhorí a práve z tohto miesta mám pre vás na predaj krásny trojizbový byt, do ktorého sa môžete ihneď nasťahovať a netreba nič riešiť. Nech sa páči, poďme si ho pozrieť. Tento byt je ozaj výnimočný. Prednosťou tohto bytu je kompletná rekonštrukcia. Tento moderný trojizbový byt prešiel kompletnou rekonštrukciou, takže sa môžete okamžite nasťahovať a začať si užívať nový domov. Vstup do bytu vás okamžite očarí svojím zaujímavým a premysleným dizajnom, ktorý vytvára príjemnú atmosféru hneď pri vstupe. Ak vás neočarí vstupný priestor, kúpeľňa to istí. Priestraná s veľkým sprchovacím kútom, aká sa len tak na byte nevidí. Ďalšou prednosťou je výhodné prvé poschodie. Byt sa nachádza na ideálnom prvom poschodí, čo znamená pohodlný prístup bez zbytočného čakania na výťah, praktická komora na chodbe, užite si extra úložný priestor priamo na chodbe, kde môžete uskladniť všetko potrebné. Prednosťou tohto bytu je strategická poloha, nachádza sa priamo v centre mesta, čo znamená, že všetko, čo potrebujete, máte na dosah ruky. Výborná dostupnosť. Autobusová zastávka je len pár krokov od domu, čo vám zabezpečí pohodlnú dopravu kamkoľvek potrebujete. Všetky izby sú situované do pokojnej časti mimo hlavného ruchu, takže si môžete užívať kľud a pohodu vo svojom novom domove.